Tak toto budem nahrávať celý recept. A nahrávej. Dýniový oříšky môžeme klidne nahradiť inými, klidne vlaskými, to je možná asi biežnejší ořech, co má každý doma. Ty pinie vlastne opražíme. Áno. Opäť zase chuť pustej. Dáme sem špenát. Čiže si urobíš klasické pesto? Áno, akorát, že to je z medvedího česneku. Takže asi viac dám tých orechov, že? Môžeš. Keďže budeme robiť pesto. Keď pesto, tak sa nešetrí sa pinijovými orieškami? Tak asi by tam malo byť troška viacej. Či, Marek, mylím sa? Oni vlastne, ty pinijové oriešky to i trochu zaústej. Aha. A dodaj tam i tú slanosť trošku, takovú tú oriešková i chuť. Takže klidne ich môžeme dát víc a zbytek môžeme použiť potom na ozdobu. Jo. Do pesta půjdem medvědí česnek, parmezán, pínové oříšky, sůl, olivový olej. Někdo pesto dělá tak, že to pesto nechá taky hrubší, no. A někdo ho dělá tak, že úplně to rozmixuje do hladka všechno. A ty to budeš mať jako? Taky hrubší. Akou máš ty rád? Rural. Akou strukturu máš rád? Nech je hrubší. Nech je hrubší, jo. Tak budeme to teď míchat vlastně do toho, do těch, do tý cukety. Tým, že tie oriešky sú hodne malé a patria medzi tie masnejšie orechy, tak rýchlejšie sa opečú, práve preto som im venoval toľko pozornosti. Dáme si rozehrať máslo. Takže to budú také zeleninové alio olio? V podstate dá sa to tak říct. Ešte potrebujú nožík malej, no mohol by si očistiť cibuli a na taký hrubší mesičky. Pre teba všetko. Hrubší co? Takový vídeňský spôsob.